Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu a toto video bude vianočné. Ako ste si už všimli z nadpisu, bude to vlastne vianočný haul. Možno si niektorí z vás povedia, že je ešte naozaj veľmi skoro na vianočné videá, že ešte není ani koniec novembra, ale ja si myslím, že už teda tá vianočná atmosféra pomalinky prichádza medzi nás, vianočné trhy pomalinky začínajú, výzdoba v meste tiež už fičí v plnom prúde a väčšina vecí, ktoré tu mám a ktoré vám chcem ukázať, sú z AliExpressu, takže tam je teda dlhšia doba dodania a preto som sa rozhodla, že video natočím trošku skôr, aby vám teda stihli prísť, až by ste si niečo z nich objednali. Na každý produkt vám dám do popisku vlastne link, aby ste ho čo najľahšie vedeli nájsť a môžeme ísť priamo na to. Najskôr by sme mohli začať s vecami, ktoré sú teda z AliExpressu. Medzi prvé, čo som si objednala z AliExpressu na Vianoce, boli takto malinký panáčikovia, tento a tento. Vlastne ich výhoda je tá, že teda dajú sa zväčšiť nohy a teda sú takýto klasicky normálne dochodujú s trajsami a sú strašne roztomilí, úplne mekučký, príjemný a sú strašne cute. Ďalšou vecou boli takéto, a neviem čo to je, ozdôbky. Ja si to vlastne plánujem dať na dvere, do spálne, prípadne aj do obývačky. Mám takéto dva, jeden teda Santa Claus, druhý sobíček a aj hrkotka ju. Ďalšia vec, ktorú som si objednala, bol adventný kalendár, a to konkrétne takýto adventný kalendár. Je naozaj veľmi pekničký, aj keď pôvodne som si ho predstavovala trošičku inak, čakala som trošičku väčšie tieto miesta na tie sladkosti, pretože my ako decka teda sme boli zvyknutí vždy od toho 1. decembra až do Vianoc nájsť si vždy nejaký taký balíček sladkostí v tomto adventnom kalendári. No a do tohto sa toho teda moc nezmestí, ale teda nejako to skúsim vymyslieť. A tu je aj taká palička na zastrkovanie, takže je akože veľmi pekný a určite ho využijem. Ďalšia vec, ktorú som našla, ma úplne uchvátila a chcela som si ju kúpiť veľmi dávno. Nakoniec som si ju kúpila. Neviem, či to bude dobre vidno na videu, skúsim vám dať sem nejaké fotky. Je to vlastne taká výzdoba na klasický záchod. Je to vlastne, no to dáte vlastne na zem, okolo záchoda, čiže okolo tej spodnej časti. Na záchodovú dosku dať toto a kvázi na hlavu záchoda dáte takúto čapičku. Ja som si zároveň potom uvedomila, že my nemáme klasický záchod, ale máme geberit, takže tú čapičku na ten záchod asi nedám, ale využijem aspoň na tú záchodovú dosku a ten spodok, myslím, že to bude stačiť a eventuálne toto nejako myslím. No keďže máme kúpeľne dve, tak som kúpila dva. Jedno teda Santa Clausovské, aké som vám už ukazovala, a druhé takéto snehuliačikové, či tiež na spodok záchoda na misu a na tú hlavu záchoda ako čapičku. Tiež vám dám si nejaké fotky. Ďalšia vec, ktorú som si objednala, boli vianočné vankúšiky, teda aspoň som si pôvodne myslela, že objednávam vankúšiky, samozrejme som si neprečítala popis, ale automaticky som podľa obrázku objednávala. Nakoniec z toho vznikli iba obliečky, to však nevadí, lebo sú naozaj krásne, ja vám ich teda ukážem. Prvá je takáto, druhá je takáto a tretia je takáto. Ešte jednu som si objednala, tá mi momentálne zatiaľ ešte neprišla. Takže tu vám teda ukázať nemôžem, ale sú naozaj pekné, sú aj z príjemného materiálu, takže ostáva mi kúpiť už iba nejaký vankúšik a obliecť do toho. Posledné dve veci, ktoré som si objednala z AliExpressu, ktoré mi dorazili, sú také trošičku komické, pretože som to pôvodne plánovala úplne inak, alebo teda myslela som si, že budú úplne inak vyzerať. Ale to bola teda skôr asi moja chyba, pretože som znova nečítala popisok a v plnej eufórii som nakupovala podľa obrázkov. A pôvodne som si plánovala kúpiť taký veľký vláčik, drevený červený, aby som ho dala na barový pult, že to bude krásna dekorácia. Keď mi ten vláčik prišiel, tak mi prišlo toto.
Je to akože strašne pekné, milé, krásne, ale je to teda asi o 15-krát menšie, ako som pôvodne plánovala. Vidíte, že je to naozaj úplne do ruky. Aj keď výzdoba s tým bude pekná, len to teda nebude také, ako som si to pôvodne predstavovala, ale inak je to naozaj akože veľmi pekné. Takže AliExpress tam je vybavený, už nám zostávajú iba veci, ktoré som si objednala na Slovensku alebo teda kúpila priamo v obchodoch. Jednou z tých vecí je taká obyčajnejšia, aj keď možno nie je úplne vianočná, ale myslím si, že sviečky alebo také voňavé prvky patria do Vianoc. Kúpila som si takúto vôňu od Glade, je to vlastne elektrická vôňa, ktorá by mala vlastne po určitý čas neustále vyparovať takto vôňu. Toto je konkrétne jablko, škorica a muškátový orech. Veľmi sa na to teším, ako to bude voniť a objednala som si k tomu aj náhradu náplň, čiže keby náhodou to minulo. Ďalšia vec, ktorej mám úplne neskutočnú radosť, je táto vonkajšia svetelná lampa, ktorá vám vlastne osvieti celý dom. Sú tam dva druhy svetiel, jedna je teda červená a zelená, alebo tam dokopy. Ten stroj vyzerá asi nejako takto, len to teda zapichnete do zeme, dáte do zástrčky a vlastne vám to osvetlí celý dom. Neviem, či to je vidieť na tejto fotke, ako by to malo vlastne osvietiť. Ďalšia vec, ktorú som nemohla nechať v obchode, je tento krásny veľký biely lampášik, kde som použila na takýto lampášik doma. Momentálne je to strašne moderné, takže som sa rozhodla, že si to na Vianoce kúpim. K tomu som si kúpila aj tieto tri sviečky, od najmenšej po najväčšiu. A sviečky som vlastne kúpila v Tesku, tento lampášik som kúpila v Hobby. Je to niečo podobné ako Obi, len teda Hobby je myslím, že len v Leviciach. Neviem teda konkrétne, že to má nejaké zastúpenie aj v iných mestách. Ale teda každopádne tieto lampáše sú naozaj dostupné úplne všade. A medzi posledné veci, ktoré som si kúpila, je teda taktiež takýto malinký lampášik, ktorý je teda z IKEA v Bratislave. Stala myslím, že 3 eurá. A úplne posledná vec je táto vianočná sviečka, opäť voňavá vianočná sviečka a ako vidíte už z obrázku, vonia tak úplne po škorici a po medovníkoch a je to neskutočná vôňa, takže sa brutálne na to teším. Keďže sa vlastne blíži takéto zimné obdobie, alebo teda už sme v tom zimnom období, milujem zohrievať sa dekami, keď ležíte na gauči a je vám zimšie, tak sa vlastne zabalíte do nejakej úplne hemunkej, mekej deky a ja som si teda kúpila takéto biele, takže máme teda bielý gauč a k tomu aj takéto obyčajné biele vankúšiky. Boli aj v akcii, myslím, vankúšik tuším stál 5 eur alebo 3 eur, neviem teraz, a deky stali tuším 20 eur, čiže cena bola naozaj geniálna, je to úplne výborný materiál a aj deky, aj vankúšiky sú vlastne z IKEA. To je vlastne úplne všetko momentálne, čo mi poprichádzalo. Ešte mám dosť vecí objednaných aj z AliExpressu a taktiež vlastne aj zo Slovenska a ešte taktiež aj plánujem kupovať nejaké vianočné výzdoby. Takže ak by sa toho naozaj že nakopilo a bolo by toho viac, spravím aj vianočný haul číslo 2. Takže tak bolo všetko z tohto môjho prvého vianočného videa. Dúfam, že som vás niečím inšpirovala, že si niečo kúpite. Samozrejme, plánujem ešte veľa vianočných videí, taktiež vlastne aj roomtour, ktorý spojím s takou mojou vianočnou výzdobou, aby som teda ukázala, ako som si vyzdobila dom. A množstvo videí, ako napríklad rôzne recepty vianočné a iné. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!